Pani poslankyne, páni poslanci, dámy a páni. Dovolte mi, aby som privítal na prvom takomto stretnutí, ktoré možno nazvať skutočne živým, bezprostredným stretnutím občanov a poslancov. Máme ich tu v prvom rade. V iných mestách a obciach takéto stretnutia sú bežnou a zaužívanou pracovnou metódou, kde vedenia mesta či obce a poslanci si vypočujú názory občanov, radia sa s nimi, riešia problémy mesta či obce. V našom meste takýto spôsob vládnutia chýba. Vedenie mesta sa urputne bráni stretnutiam a stačí mu tzv. Živé vysielanie z obradnej siene. Pán primátor sa dištancuje od dnešného stretnutia a prostredníctvom rozhlasu označil petičný výbor, že klamú a zavádzajú občanov. Aj to je spôsob vládnutia. Za posledné mesiace naši občania sú vystavení stresujúcim televíznym prenosom zo zastupiteľstiev a ich sústavným opakovaním. Tieto sú jasnou ukážkou toho, ako sa nemajú viesť zasadnutia mestského parlamentu. Je nepochopiteľné, že ich niekoľkohodinové rokovania nič nevyriešia, len rozdúchávajú rozpory, bičujú vášne a mesto naďalej stagnuje. A čo je najhoršie, že mnohí ľudia sa začínajú báť vyjadriť svoj názor, pretože sa obávajú prípadných následkov. Do nášho mesta sa v poslednej dobe vnášajú prvky z obdobia totality. Len jedna osoba má pravdu a ostatní klamú, len jedna osoba chce pomáhať mestu a občanom a ostatní vám škodia. Chcem spomenúť jeden moment, ktorý sa vymýka z normálneho života. V časoch totality ešte sledovala nepohodlných občanov s vysokým stupňom utajenia. Dnes vedenie mesta dáva sledovať občanov, kde sú, s kým sú, už aj vie, čo robia, a vrcholom tohto počínania je, že to osobne zverejňuje vedenie mesta mestskej televízii. Nevadí, že sa tým dopúšťa porušenia zákona a priameho zasahovania do súkromia občana, a dokonca dáva na nich i trestné oznámenie. Vážení prítomní, dnešné stretnutie zvolali mladí muži petičného výboru, aby nám vysvetlili svoje počínanie, čo ich viedlo k tomu, aby si vypočuli názory občanov, aby si vypočuli názory poslancov na dianie v meste. Dovolte mi, aby som ich predstavil. Vedľa mňa sedí Martin Petriska, a dodám po niekom, je to syn Františka Petrisku, Mário Kolípka, Ľuboš Dzurý, je to syn Ľuboša Dzuríka a Majo Kolípka, je to syn Ľuba Kolípku. A zároveň im odovzdávam slovo. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, ďakujem teda svojmu otcovi, že nám to tu otvoril. Boli sme už predstavení, ale ešte raz, moje meno je Martin Petriska, syn toho pána, to náhodou bude. My sme to tu zvolali, viete prečo, ale po meste idú nejaké také chýry, že niekto je za nami, niekto nás platí a neviem čo. Takže nikto nás neplatí, nikto není za nami, takže sme sa rozhodli sami. Túto petičnú akciu sme sa rozhodli začiatkom roku, tak je asi, že začneme. Vlastne dostalo to nejaký tvar až nejak pred mesiacom, keď sme začali tie prvé hlasy, prvé reakcie ľudí sme počuli. No a vlastne dôvod prečo, myslím, že niektorí už aj viete, prečo je dôvod. Ja môžem hovoriť za seba, mám dva dôvody. Stačí sa prejsť po meste a ako súdny človek vidí, že ako nie je to tu normálne, ako tu vyzerá toto mesto. Už len tá populácia toho mesta zo 6 000, skoro 7 000 ľudí je teraz 4400 necelých, takže to o všetkom hovorí. To je jeden taký dôvod.
Ďalej máme tu milión tém, ktoré by sme tu boli asi týždeň, keďže máme rozprávať od eurofondov až po čistotu mesta. Proste je to strašne veľa. Na to ste tu vy, aby ste sa nás pýtali. Samozrejme sú to aj naši poslanci, ktorí vám určite lepšie povedia ako my, lebo my sme tzv. Amatéri, lajkovia, keďže my robíme iba petičnú akciu. Takže to je prvý dôvod. Druhý dôvod je vlastne osoba pána inžiniera Šimku. To, čo on tu robí už 22 rokov, je ako úplne neskutočné. Už jeho nepriateľe nie sú len tí 8 poslanci, ale už aj my traja a naši otcovia. Takže to sú dva hlavné dôvody, že treba toto zmeniť. Samozrejme, náš najväčší nepriateľ nie je pán Šimka, to je apatia ľudí. Keď budete mať nezáujem, tak si v tom žijeme. Ďakujem. Dobrý večer, volám sa Lubomír Dzúrik, som rodený Nováčan, bývam tu 41 rokov. Zapojil som sa tiež do petičnej akcie, bol som oslovený, alebo zhodol som sa s názorom mojich kamarátov a na odľahčenie situácie som len povedal, že závidím vám poslanci, keď máte pred nejakými ľuďmi vyprávať, aké to je zložité. Ale moje dôvody sú nespokojnosť s vedením a s manažovaním mesta našim primátorom. Poviem vám to, je strašne dehonestujúce pozerať napríklad mestské vysielanie, kde sú naši poslanci totálne potlačaní v ich názoroch presadiť niečo, za čo boli volení námi občanmi. Poviem to od srdca, čo mi vadí na našom primátorovi. Kategorizovanie ľudí. Mňa nezaujíma, keď som chodeval po ľuďoch a pýtal som sa ich na ich názor. Ty patríš tomu, alebo niekomu. Nie, ja som občan Novák. Ja sa dívam na toto mesto ako občan. Ja chcem, aby toto mesto rozkvitalo, aby rástlo, aby sa to normálne dýchalo. Povedala to jedna poslankyňa naša, že toto mesto je fakt smutné. Je smutné, keď sa pozrieť na ľudí. Ľudia sa tu povedia medzi sebou rozprávať. Či si na tej strane, či si nechcem konkretizovať, či si na strane nejakého podnikateľa, alebo na strane nejakého človeka, alebo nie. Ja som občan, ja sa cítim ako občan tohto mesta a chcem tu normálne dýchať a normálne žiť. Dobrý deň, volám sa Mário Kolipka, tiež som sa narodil Nováčan. Narodil som sa Novákov, som Nováčan, žijem tu 37 rokov. V prvom rade by som sa chcel ospravedlniť za nás troch, pretože my sme úplní amatéri. My sme obyčajní ľudia, my takéto veci nevieme robiť. Chcel by som sa ospravedlniť ľuďom, ktorí nás atakovali po tom prvom plagáte, ktorý vyšiel od nás, že sme sa tam nepodpísali, že to bolo porozhadzované, polepované kade-tade. Takže sme tam neboli podpísaní, za to sa chcem tiež ospravedlniť. Nerobíme takéto veci každý deň, ani sme to v živote nikdy nerobili. Sme amatéri, ale záleží nám na našom meste. Čo sa týka dôvodov, prečo som do toho vstúpil som do toho, dá sa povedať, ja som dal počiatočnú iniciatívu, ale som sa k tomu poslal kamarátov, ktorí sa stotožnili s mojou myšlienkou a začali na tom spolupracovať. Dôvody sú také, myslím, že to všetci vidíte dobre. Naše mesto stagnuje, všetky budovy, ktoré sú mestské, sú v strašnom stave, strácajú sa nám detské ihriská. Nič sa proste od roku po revolúcii sa nevybudovalo žiadna vec. Vybudovalo jedna bytovka alebo dve bytovky, ale myslím si, že to je strašne málo na tie rozpočet, čo majú Nováky, aké sú silné finančne, čo sa týka rozpočtových peňazí. Mimo rozpočtové peniaze si myslím, že pán primátor, ktorý sa dneska nezúčastnil tejto akcie, lebo na nás povedal, že sme klamári a zavádzame všetkých ľudí, zohnal si myslím minimálne, lebo by sa to niekde prejavilo. Či sa to, strácajú sa nám detské ihriská, športy klesajú úplne na dno, výstavba rodinných domov nulová, za 20 rokov nulová. To mesto nebolo schopné pripraviť žiadnu ulicu, žiadne projektové inžinierské siete pripraviť na nejakú rodinnú bytovú výstavbu, nič. Takže toto je zhruba tak všetko, tak globálne, ale určite je toho viacej, ale však myslím si, že sa k tomu dostaneme, keď sa nás začnete pýtať. My vám radi na to odpovieme a myslím, že na nejaké konkrétne otázky nebudeme odpovedať, ale preto sme si chceli pozvať aj pánov poslancov, ktorí nám určite pomôžu. To je všetko, ďakujem.